však treba byť pripravený na všetko, nie? Ja som chcel povedať, neviem, či Zitka, Áno. alebo ja, ako sme sa vlastne po rokoch stretli, pretože to je taká príhoda, si myslím, že to stojí za zmienku. Čo myslíš, kto s tým začne? Ale Marcel, ty si tu o to. Tak ja sa vám priznám, keďže pracujem pre túto televíziu aj ako riaditeľ obchodu a marketingu, tak mám na starosti aj služobné cesty. No a príprava na služobnú cestu 8. mája zrazu zvoní telefón, známy, povie, že prosím ťa, máte televíziu, kamerové štáby, nemohli by ste prísť do divadla Jana Ďuročíka v Bratislave natočiť súťaž Xanadu muzikálová hviezda? Hovorím, však keď tá pani niečo chce, nech zavolá, ako máš na mňa telefónne číslo, nech sa ozve, ale prosím ťa, ja ti nadiktujem to telefónne číslo, môžeš jej zavolať? Hovorím, tak diktuj. A diktujem mi telefónne číslo na mobil a potom, a prosím ťa, jej meno? Zita Orlická. Vtedy proste do telefonátu výbuch smiechu. On, že čo sa stalo? Však to je moja rodina, ja ju poznám proste. Nie, no tak Zitka, môžeš pokračovať, ako to bolo ďalej. Ďalej už, no čo bolo ďalej? Zavolal si, padlo slovo, 1, 2 a ja som nesmierne šťastná, že vlastne situácia sa vyvrbila tak, ako sa vyvrbila a že vaša televízia mala záujem prísť sa pozrieť na náš